Na to. Tak, vítam vás ešte raz pri dnešnom podcaste Cesta z rodenia a mojím dnešným hosťom je Lenka Holutňáková. Ahoj, Leni. Ahoj. Ahoj. Ja ti tak skrátke predstavím. Lenka je vyštudovaná dula, je to aj pôrodná babica, je to affiliate partnerka, dúfam, že dobre hovorím, Elinor, prírodná No, kozmetika a aromaterapia. Je zakladateľkou školy popôrodnej duly a je aj lektorkou, je momentálne aj študentkou, študuje fyzioterapiu na Trnavskej univerzite a áno. je ženou, matkou. Predpokladám, že si ešte aj dcerou, lebo si dosť mladá. A neviem, či máš súrodencov, takže si asi aj sestra. Áno. Tak si aj sestra, super. Neviem, či máš aj babku, to by si bola ešte aj vnúčka. To už nie. Nie, už taká mladá nie som. A ešte som zabudla, že si terapeutka, to neviem, či som spomenula. To je tiež taká zaujímavá terapia, ktorej sa venuješ. A kľudne len môžeš ešte um, doplniť, keď tam ešte niečo nezaznelo, čo by si bola rada, aby sa o tebe Ja by dozvedeli. som, Ja? vieš čo, ja by som ešte tak povedala, že Mhm. aby to nevyznelo tak, že toto som všetko akože, že ja som všetko tak vymyslela, vieš. Tak, lebo všetko bolo dávno vymyslené a to už len sa na niečo napájame, čo to už bolo. Ale ja len chcem povedať, že tú poporodnú dulu, školu vlastne, Mhm. školu poporodnej duly, Mhm. tak nerobím len ja. Áno, som ako keby že spoluzakladateľka, ale sú tam Mhm. vlastne iné dievčatá so mnou, vlastne tri. To je Peťa Hránková, Lucia Vánčo a Máťa Šanková. Tak aby som ich, bože Mhm. môj, bez nich, Pozdravujeme. to sú, vieš, to sú Áno. tiež pôrodné babice a uh, ktoré so mnou ako keby zdieľajú určité názory podobné a Mhm. niekedy aj nie, niekedy si vieme povedať každé to svoje, ale potom nájdeme nejaký kompromis, lebo to je vždy tak pri spolupráci, vieš. Mhm. A vlastne školu poporodnej duly už teraz ideme otvárať 4. ročník. Wow. Budeme mať o týždeň máme znova príjmačky, znova Áno. nové ženy prídu a otvárame v januári, teda začíname so školou. Znova víkendy a ideme sa učiť, takže Mhm. už máme tých poporodných dúl v podstate tak približne 50. Tak to je úplne, že vieš, to je 50. A rozdelenie na Slovensku je zhruba aké? Keď tak môžeš povedať, že kde sa koľko zhruba tých poporodných dúl nachádza, lebo možno, že ženy nevedia o nich a presne, keď je niekto, ja neviem, z východného Slovenska, z južného, zo severu, že ako vieš, to je zhruba rozptýlené. poviem ti, že úprimne, že tým, že asi sme tu ešte krátko, tak vlastne Mhm. väčšina je z západného Slovenska. Ale je Mhm. naša stránka vlastne poporodneduli.sk a Mhm. tam poporodnadula.sk a tam si pozrieš, že Mhm. kto kde odkiaľ je a tam si nájdeš. Čo je pre mňa teraz zaujímavé, že tie ženy, ktoré sú teraz, sa hlásia, tak som si tak trošku pozerala, že odkiaľ sú a teraz musím povedať, že to zo západného Slovenska je veľmi málo, čo sa k Mhm. nám hlási a začíname ten stred a východ, čo je úplne, že super, lebo tam to treba tiež k vám. Tam to treba. Tam k vám to Tak, posielame. tam k nám, áno, ku Košiciam a ďalej. Prepájame. Prepájame. Áno, presne tak, však sme jedna krajina, takže treba sa prepájať, presne. A my sme vlastne teraz tiež, my sme sa vlastne s Lenkou, teda keď ešte tak môžem nadviazať, um, ja som ťa Leni už akože počula som o tebe, vedela som, že chodíš s bylinou náparkov, ako do pôrodníc, vzdelávať vlastne zdravotníkov aj nezdravotníkov. A objednala som si aj niečo z Elinor, lebo vlastne tiež sledujem tú značku českú, okrem ďalších iných, hej, lebo však je veľa fantastických ako značiek prírodnej kozmetiky, aromaterapie, ale áno, Elinor je jedna z takých tých veľmi fajných. A bola som na konferencii pre porodné asistentky, kde si bola vlastne aj ty účastníčka so svojou témou, bylina náparka. Takže tam sme sa spoznali naživo a vlastne tam som zistila, ale tak myslím, že aj ty, že si veľmi dobre rozumieme Áno, a Branak sa Brane. veľmi,
A sa veľmi teším, lebo bola si pre mňa, vieš, ešte prednedávnom vlastne taký nejaký neznámy vzdialený, ako keby bod, taký niekde, wow, Lenka Holotňáková, hej, a proste teraz sa tu s tebou tak rozprávam a zistujem, že si proste úžasná žena, taký bezprostredný človek, usmievavý a tak, čiže a máš veľa čo ponúknuť. Proste myslím si, že nám, ale aj spoločnosti. A hovorím si, akorát keď som si tak spisovala vlastne, že čomu všetkému sa venuješ, alebo si sa venovala, na stránke svetluška.sk si vlastne môžete pozrieť viacej ako podrobnejšie, čo všetko má Lenka za sebou. Tak som si povedala, že aký je to taký úžasný balíček, ktorý by podľa mňa mala možnosť si otvoriť každá tehotná žena. Ako nemyslím teraz konkrétne len teba, hej, ako ty si pre mňa taký fakt, že taký komplexný balíček, ale tiež by bolo viacej takých žien, hej, alebo poskytovateľiek tu na Slovensku s takýmto zameraním, hej, s takým naozaj širokým zameraním. Čiže máme aj tu, samozrejme, určite aj na strednom Slovensku sú ženy, ktoré si pritiahli tie svoje ako keby klientky. Aj u nás tu vlastne na východe, ja tiež poznám tu v Košiciach proste zo pár skvelých žien. Čiže teším sa tomu vlastne, že sa to tak ako keby šíri ďalej. Taká tá prirodzená starostlivosť o ženy, alebo prečo vlastne, už sa môžeme aj k tomu dostať, hej, že prečo vlastne tu vznikajú takéto pojmy, alebo, a neviem, či je to povolanie, čo vlastne ani nemáš nikde zadefinované, hej, kebyže si otvoríš živnostenský nejaký zoznam, tak porodná babica, to znie tak historicky, hej. Mala by Čiže som to vedieť, vieš, sme taká to tak oprašili. Ako? také sivé vlasy by som mala mať, vieš, taká babička. Babička, áno, Vieš, áno, poroda áno, babička pretože je, takto si to väčšinou ľudia predstavujú, ale nečakajú za tým, že to môže byť naozaj aj mladé baby, určite aj mladšie odo mňa, aj mhm, staršie odo mňa, ktoré vlastne sa starajú o ženy, najmä v rámci tehotenstva, porodu a 6. nedelia. Ale ja si myslím, že práca babice je trošku ešte viacej, taká mhm, komplexná, a to je, že porodná babica alebo babica sa stará o zdravie ženy. Vlastne mhm, asi mhm, od dievčatka, od tej menštruácie až po asi menopauzu. Hej? Že mhm, naozaj toto si myslím, teda ja si myslím, že takýto záber mám ja. Hej? Že mhm, není to len pôrod, ale samozrejme, že najviac práce a najviac toho, čo ja robím, je vlastne pri pôrode. Lenže mhm, nielen pri porode, ale najmä pred porodom, lebo ty sama vieš, že najviac práce, ktoré sa dá urobiť so ženou, je pred porodom. A potom už pri tom pôrode len proste už len to tak akože necháš mhm, ísť a nezavadziaš. áno, Nezavadziaš a si tam ako nejaká bezpečnostná poistka. Keby sa niečo dialo, tak ty musíš vedieť zasiahnuť. Ty musíš vedieť. A keď to pre mhm, niekoho je nepredstaviteľné, že pre ľudí niektorých, že vlastne, že bez tých prístrojov, bez toho všetkoho, že vlastne čo ty tam môžeš urobiť. mhm, Takže ty by si to mala vedieť a mala by si aj ovládať len, dajme tomu, už len prvú pomoc, vieš. Ja sa priznam, že vieš, keby mne niekto povedal pred 10 rokmi, že ja budem chodiť k domácim porodom, tak ja sa že fakt zasmujem. A ja som mala úplne tiež milnú predstavu o ženách, ktoré rodia doma, že to sú ženy buď, ktoré že nestihli to z nejakého dôvodu, mhm. alebo že to sú také tie víly lesany, ktoré niekde ja neviem, žijú, vieš, niekde Na mimo lazoch, tých áno. nálazov a že tam akože tak porodia, ale také že divošky, hej. A, Mhm, a toto sa mi úplne zrútilo. mhm, A, a teraz som proste pri domácich porodoch, vieš. mhm. Nechcem to úplne rozoberať celú tú históriu, lebo to by bolo na to. Jasné. A asi by to, neviem, či by to bavilo ľudí. To by Mhm. bolo zase niekedy inokedy, ale teraz sú asi iné témy, ktoré môžeme rozobrať. Hej, lebo ty si vlastne dlhé roky sprevádzala tie ženy v pôrodnici ako dula, Áno. čiže máš vlastne bohaté skúsenosti z takéhoto sprevádzania. A čo bol taký ten moment, alebo kedy si proste, ja neviem, dula, lebo tam to časové obdobie môže byť samozrejme rôzne, hej. Mne napríklad ako stačilo naozaj pár mesiacov v pôrodnici na Slovensku, aby som si povedala, že jednoducho nechcem
byť súčasťou tohto systému. Hej, a preto obdivujem, že si proste 10 rokov sprevádzala ženy pôrodmi, lebo na jednej strane ja si uvedomujem, áno, že tie ženy je dopyt po tejto službe a že naozaj je to užitočné, potrebné, ale pre mňa ako vnútorne jednoducho to bolo častokrát veľmi náročné psychicky zvládnuť vlastne tú atmosféru pri pôrode a jednoducho nemala som tam takú tú možno, že silu, alebo neviem, možno, že som sa dostatočne nečistila, nemala som tam tú psychohygienu, aby som to nejako potom ako keby rozdýchala, OK, ideme zase ďalej, lebo proste sú tu ďalšie ženy, ktoré ma potrebujú, aj v tom zariadení, hej, tak som vlastne zvolila cestu, že som vlastne odišla z toho systému a vlastne roky som si hľadala nejakú tú svoju cestu, že ako tie ženy podporovať, ale inak trošku, hej, aby som nemusela znášať to, tie situácie v pôrodniciach. Nehovorím, že v pôrodniciach sú len, akože, áno, sú tam náročné situácie, a sú tam určite aj krásne situácie, ale jednoducho ja som v tom systéme sa necítila dobre, hej, čiže Vidíš, ty si si hľadám to svoje. prišla možno skôr než ja, vieš. Ja som, mne to dlhšie trvalo. Mne to tak trvalo určite tých 7 rokov, keď som v prvých roku som len akože do porodníc a celkom ako dosť, ako v rámci len Duly. A áno, a niečo ma tam vždy ako tak vrátilo, že neboli len akože zlé tie pôrody. Ako teraz som už úplne niekde inde, mám inde citlivá, vieš? Tedy možno, že som nebola úplne až tak citlivá, som si povedala, že ale veď, no, tak akože prižmurme oči, že bol to prirodzený pôrod, ale prirodzený pôrod neznamená vaginálny. Vieš, že ja som asi tak bola možno takto trošku nastavená. A potom, keď som sa začala hodne vzdelávať, že zistíš si informácie odtiaľ a potom sa ti otvoria úplne oči, tak zistíš, že toto vôbec není prirodzený pôrod. Že to není prirodzený pôrod, pretože ju nenastrihnú. Alebo že ja neviem, prirodzený pôrod, že môže ísť niekedy do sprchy, ale vlastne musí ležať, musí byť monitorovaná, že to úplne není, hej, že to není úplne ten prirodzený pôrod. No, ale ja som na to prichádzala tak ako keby postupne, ale musím povedať, že hej, že bolo to celkom dávno a vidím teraz, že už v tých pôrodniciach sme zase niekde inde. Že keď si len pozrieš tu byli na parku, hej, mne to príde ako vtipné, hej, že ja, ako nejaká dula a babica, chodím do porodníc a rozprávam im o bylinej náparke. A samozrejme, vždy sa to spája aj s rozprávaním o prirodzenom pôrode, pretože ja už nič iné nepoznám. Že im tam rozprávam a teraz, no inak som zvedavá, že či po tomto rozhovore ešte niekedy pôjdem do porodnice. Tak ti teraz ešte viacej. Nahrnú, možno. No a čo som chcela? Aha, že vidím také, že zmeny, vieš, také krôčky. Akože. Asi ty to vnímaš, že je to už iné, než keď si začínal. Nie, ja neviem, že... Vieš, áno, tak ako sme si hovorili ešte pred rozhovorom, jedna vec je tá, že dáme si do pôrodníc vaňu, vymalujeme steny, zoberieme si bylinu na parku. To je všetko to sú všetko skvelí pomocníci, ale potrebujú byť v rukách ľudí, ktorí, presne ako si povedala, rozumejú tomu prirodzenému pôrodu a majú podľa mňa v sebe empatiu, súcit, rešpekt. A to jednoducho sú veci, ktoré, nehovorím, že sa možno nedajú nejako trénovať, ale povedzme si, hej, tá práca je dosť psychicky náročná v pôrodniciach, hej, keďže u nás do pôrodníc chodia patologické, tehotné, fyziologické, proste všetko, hej, čiže častokrát jednoducho tí zdravotníci sú tam vystavení, hej, takému, je to proste stresujúca práca, hej, stále sa tam točíme, hej, okolo života, smrti a tak ďalej, hej, čiže je to náročné a keď takýto človek podľa mňa si nedá pozor, lebo mnohí podľa mňa, ktorí idú do toho systému, alebo keď sú čerstvo po škole, nehovorím, že všetci, ale jednoducho možno majú nejaké ideály, predstavy a tak ďalej.
ale tým, že prídu do systému, ktorý už je nejako zabehnutý, častokrát sa stane to, že oni ako keby sa prispôsobia tomu systému, aby ho radšej nejako kreovali, zlepšovali, hej, formovali. A keď aj sú nejaké takéto, neviem, či lastovičky, tak jednoducho ten systém im dá veľmi skoro pocítiť, že jednoducho buď sa prispôsobíš, alebo proste budeš tu stále taká čierna ovca, hej, alebo jednoducho, alebo ten človek sa musí veľmi obrniť, hej, aby jednoducho si nepripustil tie veci, ale dlhodobo pracovať v takomto prostredí, kde ide sa dav, ide, hej, jednoducho ísť proti prúdu, buď teba to vyčerpá, alebo proste tie vzťahy tam nie sú možno, že potom až také, neviem, hej, čiže, alebo potom znižíš z tých svojich nejakých predstav, ideálov a tak ďalej, hej, alebo odídeš do zahraničia, hej, aj jednoducho, alebo úplne do inej sféry, ako ja som na istý čas odišla proste do IT, hej, úplne inde, lebo som proste nevedela, že ako mám to celé uchopiť. A teraz neviem, čo som chcela povedať, ale hej, a vlastne k tomu sa vrátim. Čiže podľa mňa, teraz sa vrátim zase úplne k pôrodom, hej, ale to, ako sa rodíme a to, ako aj vlastne prebiehajú tie tehotenstva a tie pôrody a následne, ako si presne sme hovorili, to 600 nedelie, ako tam dostane žena podporu, si myslím, že sa potom odráža na celej tej našej spoločnosti. Čiže ja si myslím, že tým, že my už to teraz v podstate meníme a že už sa veľa detí rodí v tom rešpekte, že to je proste základ pre tú našu budúcnosť. A čím viacej bude takýchto ľudí, ktorí sa narodili v rešpekte, bez separácie a tak ďalej. Čiže nadobudli tam tú primárnu dôveru, že svet je bezpečné miesto a nebudú mať možno, že potrebu nejako bojovať, hej. Jasné, že každý si prejde nejakú tú svoju cestu. Ja verím tomu, že už toto je vlastne základ pre takú tú ľudskejšiu spoločnosť u nás. Proste menej takú bojujúcu, drávu, hej, možno nerešpektujúcu a tak. To už som úplne sa rozšírila, ale vieš čo, asi myslím. Ale viem, absolútne ti rozumiem, lebo pozri sa, vieš, zober si, že v 20. storočí sa operovali deti bez anestézie. Pretože sa myslelo, že oni necítia bolesť. Hej? Máme tu 21. storočie a toto už považujeme za úplne barbarstvo a za teda akože hrubé porušenie práv. Ľudských práv, áno. Hej? A teraz sa pozrieme na tie pôrody, hej? Že to, čo, ja si myslím, že to, čo tu bolo v rokoch, hej, v rámci 80. roky a tak, 90. tak to už teraz ja pokladám tiež za barbarstvo a za tiež porušenie ľudských práv, hej. Preto som tam, kde som. A som za to, aby žena mala proste slobodnú voľbu, to stále opakujem, niekedy je taký papagaj, že za slobodnú voľbu, že kde a s kým chce rodiť. Lebo toto tiež doteraz úplne, že nebolo. Že čo tá žena vymýšľa. Tam najbližšia porodnica ide, kto príde k porodu, ten ju má vybavené. Ten si odslúži. Či má nejaký, že to by som nenazvala, že ani vzťah, že ten porodník, on o nej veľa nevie. On vie podľa tej knižočky, že aké má hodnoty, kedy bola na ultrazvuku, bla, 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 hej, nejaké rodiny. Ale to, že ako tá žena žije, ako je nejaká anamnéza, hej, že k nej, čo ja by som si predstavovala takto nejakú prácu a myslím, že taká práca komunitných porodných asistentiek aj je, že ty vlastne vchádzaš do tej rodiny, urobíš si celkový obraz a potom príde, aspoň vieš, že čo tá žena by pri tom pôrode chcela, čo by očakávala a čo aj ty môžeš trošku očakávať, že by mohlo sa pri tom pôrode ukázať. Pretože čas pôrodu, áno, je fyziologické, je dôležité, aby dieťa bolo správne otočené, aby tam je viacej tých vecí, ale dôležitá stránka za mňa, to je tá psychologická. To psyché tej ženy, ako je nastavená k pôrodu, či tam nemá strachy, lebo ak bude mať veľký strach, na to proste dieťa nebude púšťať. A to bude veľmi dlhý pôrod, zdĺhavý a tak ďalej, z toho môžeme zase... A tomuto, ako ja sa chcem vyhnúť. Tá, čo sprevádza pri porode, ja sa tomuto veľmi rada vyhnem a urobím všetko preto, aby to išlo naozaj, že ako tak pekne, vieš, že si už predpripraví tú cestu, aby ten pôrod bol pre ňu aj pre dieťa proste čo najlepší, najjednoduchší. Teraz ma taká otázka napadla. Myslíš si, Leni, že tí,
tí ľudia alebo ženy, hej, ktoré sprevádzajú teda iné ženy tehotenstvom, by mali byť tak trošku aj psychológovia. Teraz nechcem nejako povedať, že ty máš Nie, vyštudovanú liečebnú pedagogiku, no čiže, úplne. alebo minimálne by mali mať podľa mňa nejaké skúsenosti a niečo už zažité a tá ich osobnosť tiež by mala byť nejakým spôsobom už vyzretá, možno, že by mali mať spracované nejaké svoje Uh-huh. témy. Hej. Čiže doslova, aby to bola vyzretá osobnosť. Nehovorím, že teraz nemôžu mladé ženy nejako učiť, hej, alebo vzdelávať ostatné. Však ja som koniec koncov tiež ešte ako pôrodná asistentka bezdetná robila predpôrodné prípravy, hej, ale presne už tými svojimi skúsenostiami ja som si vždy tak hovorila, že až keď proste ja porodím, tak budem naozaj sa vedieť nacítiť viacej na tie ženy, ale aj tak si myslím, ako zhruba viem, ale aj tak si myslím, že aj keď mám vlastné skúsenosti, tak každá tá žena je tak individuálna, že ja len zhruba sa môžem dotknúť toho, čo asi oni prežívajú. Ale úplne to uchopiť sa podľa mňa No nevieš, nedá, nežiješ. nedá. Vieš, ja Presne. vždy hovorím, že Lebo, ja by som sa musela k vám nasťahovať na niekoľko rokov, by som pochopila, že teda ako to naozaj máte, hej? Lebo mm, veľa ľudí aj, akože veľa ľudí aj hráme, vieš. My máme mm, masky. A to je to, čo mne sa páči pri tých porodoch, že akože tam nemá žiadnu masku. Tam sa ti to nedá úplne uhrať, vieš. mm, A druhá vec, ešte sa vrátim k tomu, čo si hovorila, že človek, ktorý sprevádza pri porode, by naozaj mal by byť vyrovnaný aj so svojimi traumami, ktoré sa mu stali, či už pri porode alebo akokoľvek. Aby nie, že niekto k tebe príde a začne ti rozprávať ten svoj príbeh, napríklad, ja neviem, tak ja mám, že ja som tiež porodila predčasne prvé dieťa a teraz príde a začne mi rozprávať ten príbeh a ja sa tam zložím, vieš. Že ježiš, a mňa sa to, vieš, toto tak dotýka, lebo niekde mi to hrá možno na moju strunu, že aha, mm, ale v podstate ja to musím mať spracované, ja nemôžem do toho potom ísť, alebo tam do toho dávať svoje strachy, vieš. Ja naozaj mm, som videla niekedy doktorov, ktorí mali, že strach v očiach. Vieš, že fakt, že strach v očiach. A pritom ten porod za mňa išiel akože fajn, len to mm. dieťa napríklad tam malo ruku. Juručku, áno. Vieš, stane sa proste taký Mm, niektorý všelijako. áno. A už s mojimi skúsenosťami, keď som už mala, že to je v poriadku, že nebudem robiť, že, že preboha, ty tam máš ruku, vieš, no, lebo Mm, ona sa mi stiahne presne. a ona Áno, hneď na to zareaguje. Ona zareaguje na môj strach, hej? áno. Alebo na môj to, čo ja poviem. Čiže ja musím byť To je, áno, veľmi v pohode a mať áno. spracované takéto veci a v podstate strach. Lebo ja hovorím, že kto má strach, tak nech nejde k pôrodu. To je hlúposť. Nech Mhm. nesprevádza. Alebo Chápeš? minimálne, vieš, dajme tomu, OK, aj keď má ten strach, alebo nejaký taký, ja neviem, nabudený, že adrenalínom, hej, lebo proste tam aj toto môže byť, hej, lebo Rešpekt proste, môžeš dať. hlavne Vieš, rešpekt. muži, ale aj ženy, a rešpekt, ale presne, aby to slovné vyjadrovanie si jednoducho vedel ustrážiť, lebo presne, vieme dobre, že antagonista pri porode oxytocinuje adrenalín, hej? A jednoducho ty, keď tam koľkokrát sa stane, hej, však to by proste sa mohli písať knihy, natočiť seriál o tom, že jednoducho koľko stačilo málo, keď niekto niečo žene povedal, hej? A áno, sú ženy, ktoré jednoducho to vytesnia, hej? Ja tiež hovorím ženám, aby si robili takú bublinu. A sú ženy, ktoré si napríklad ani nepamätajú niekedy, že im niekto niečo hovoril, alebo že tam niekto bol pri pôrode, hej. Ale naopak, sú potom také momenty, kedy proste si to tá žena bude do konca života pamätať, lebo vtedy to vedomie možno mala také jasné, hej, že k nej to tam prišlo. Lebo áno, vieme dobre, že žena je pri pôrode proste v inom nastavení mentálnom. Ja hovorím, že cestuje niekde, hej, ako keby do vesmíru na chvíľku, lebo to je ako prirodzené, hej, prirodzený proces. A preto si myslím, že možno každý zdravotník alebo ten, kto sprevádza ženu takouto skúsenosťou, možno, že by mal mať nejaké školenie, kurz, ja neviem, workshop na komunikáciu a trénovať to. Hej? Lebo vieš presne, môžeš ty si urobiť nejaký kurz, dáš to, zavrieš to do šuflíku a proste už to neriešiš. Ale
viem, že áno, ako je na tom naše zdravotníctvo, že jednoducho stále tu chýbajú sestry a tak ďalej. Čiže aj tí riaditelia možno, že nemocnic, alebo ja neviem, nemajú si možno až tak z čoho vyberať, lebo presne toto inak teraz hovorila Iveta Lazorová v rozhovore v jednom podcaste, že jednoducho keby Apple alebo nejaká iná veľká firma mala nejakých takých ľudí, čo proste nevedia komunikovať, alebo hej, tak proste by už vôbec by neboli tam, kde sú. Čiže naozaj taký ten, nechcem to nazvať, že proklientský prístup, ale jednoducho pôrodnica alebo nemocnica si vyžaduje proste tú empatiu, rešpekt a tak ďalej. A tie komunikačné zručnosti, ale vieš, každý sme niekde na tej svojej ceste, nie každý to máme. Takže ja No. si neviem predstaviť, že ku mne dojde žena, hej, Mm. a že by som jej začala, že bez toho, aby som sa jej spýtala, že Mm-hmm. tak čau, hej, tak tu si sadni, hej, že začnem jej týkať, Mm-hmm. že vieš, že také úplne, že normálne Základné. logické, základné veci, že keď ku Mm-hmm. mne príde, tak ja sa predstavím, spýtam sa, ako môžem pomôcť, vykám jej, pokiaľ sa jej nespýtam teda, že či si môžeme týkať. Ja sa priznám, že potom s mojimi klientkami si týkam. Keď niekto chce, Jasné. či si Áno. týkam. Lebo naozaj už nejakým vchádzam do ich života, stretávame sa aj u nich doma, vidím ich rodinu, ako žijú a z toho si veľmi veľa vlastne načítaš. Že ako to u nich doma funguje, aké sú vzťahy medzi tým mužom a ženou, že ako to, a to vie, že to veľmi vie ovplyvniť veci, akože samozrejme, že nielen pri porode teraz celkovo, ale pre mňa je dôležité, že čo s tým môžem potom robiť pri porode, keď sa to deje, že napríklad ja nemusím byť tej žene úplne blízka, aj keď si ma vyberie, vieš, ja hovorím, že to musí byť také cinknutie, že my sa trošku do seba akože tak zalúbime, vieš, Áno, že áno, že medzi nami, že ona cíti, že mi môže dôverovať a ja v nej vidím, že ona naozaj že porodí, že to v nej vidím. Keď som si není istá, že toto asi bude nejaké zložité a že to tam vôbec není, tá dôvera, tak potom vôbec nejdem do spolupráce. Vieš, ona nemusí, ona si môže vybrať niekoho iného. Že je to také obojstranné. Vieš, čo bohužiaľ ako v nemocniciach není. No, kde to tam... Na to nie je priestor, hej. Takže ja trošku ľutujem tých zdravotníkov v tomto, vieš, lebo ja si fakt, že môžem vybrať ženu. Ja si môžem vybrať, ja podľa niečoho mám svoje, že aby bola zdravá tak a tam vlastne oni dojdú k všetkému, čo príde. Hej. A nie veľa žien na sebe pracuje. Ja mám Ježiš Bohu, díky Bohu všetkých zdravím, s ktorými som rodila. Tak to sú ženy naozaj, ktoré na sebe pracovali. A od stravy, od psyché, naozaj, že od pohybu, o tom, že keď sa mi niečo nezdalo, tak naozaj išli vyhľadať pomoc. Lebo moja práca není o tom, že ja som tu Lenka, ja som tu veľký šéf a mám všetko pod palcom. Ono to tak není. Ja som fakt niekedy najmenší človek a aj sa tak cítim niekedy akože, chápeš, nemyslím to v zlom, ale v tom dobrom, vieš, že ja som vlastne taký niktoš, ktorý len pri tom pôrode naozaj akože tak dohliada, že tichučko a to, ale že sú ľudia, ktorých naozaj mi pomáhajú, že či sú to fyzioterapeuti, či to je nejaký dobrý gynekolog, či to je dobrý pediatér, hej, keď naozaj sa potrebujem s niekým poradiť. Alebo aj zdravotníci, ktorých ja si názor veľmi vážim. Niekedy pri porode sa mi niečo udeje a naozaj mi zdvihnú telefón a pýtam sa, že toto sa mi úplne nezdá a oni mi vedia celkom ma nasmerovať, hej, lebo ja nie som, ja neviem, kardiológ, ja nie som, hej, že nemám takéto vzdelanie, i keď som študovala a naozaj, že stále v podstate študujem, si myslím, že to by mal každý, kto robí s ľuďmi, ale je úžasné mať okolo seba taký tím ľudí, vieš? Taký tím, taký... To som sa spýtať, čiže Leni, ty máš vlastne aj presne nejakých zdravotníkov, s ktorými dá sa povedať nejakým spôsobom spolupracuješ, alebo ja neviem, máte nejaké také session, kde vlastne rozoberáš nejaké svoje otázky, alebo takže vyslovene, lebo to je úžasné, keď niečo také sa deje, lebo keď teda, keby som čisto len napríklad tie domáce pôrody riešila, hej, tak u nás jednoducho, áno, je to taká šedá zóna, hej, žena proste nemá zakázané porodiť doma, ale
nemá dovolené ako plánovanie rodiť doma, hej, čiže ráta sa len ako keby ten prekotný pôrod. Ale tam proste nie je... Ona môže rodiť. Ona môže rodiť na mieste, ktoré si same vyberie. Tak toto je. Ale ona si už... Toto tak je. Čiže ona môže... Ale ona si vlastne nemôže vybrať zdravotníka. Tak. To je to, že ten zdravotník nemôže prísť k domácemu porodu, teda plánovanému, a neposkytuje prvú pomoc. Áno, OK. Čiže takto poviem. Že ona môže rodiť, len ako keby bude odkazaná sama na seba. Akože proti tomuto ja veľmi bojujem. Ja chcem, aby to bolo tak, jak inde vo svete, že pôrodné asistentky, ja im fakt fandím, že aby mohli chodiť sprevádzať k domácemu pôrodu, samozrejme, že ideálne, ak sa aj naučia, alebo naučíme veci k tomu domácemu porodu, lebo to je fakt, akože sme trošku inde než pôrodníci. Takže, aby boli vzdelané a pripravené viesť domáci pôrod, ja som všetkými 10 a potom ja budem mať dovolenku. Ja si budem setkať a robiť úplne iné veci, len bohužiaľ, tým, že ja nie som zdravotník, nie že bohužiaľ, mňa tá práca baví veľmi, ale vlastne suplujem vlastne ako keby štát, ktorý by mal by... Rozumiem. Chápeš, čo chcem povedať? Ano. Proste pôrodné asistentky by mali sprevádzať ženu, kde kamkoľvek si ona vyberie. A aby dostala naozaj starostlivosť na úrovni, hej, tak, jak by to malo byť, jak je to v okolitých krajinách. Hej, že to není, teraz nerozprávam niečo, čo je, že prvýkrát sa bavíme o domácich porodoch. Proste to sú štatistiky, to už je toho veľa povedané. Hneď ma napadlo niekoľko otázok. Jedna vec je tá, keď hovorí, že ty vlastne akože supluješ, hej, aj keď nie si akože zdravotník, hej, aj vlastne ty vlastne pracuješ áno, ty jednoducho nemáš jednoducho vybavenie, hej, tak ako napríklad v zahraničí, že pôrodná asistentka príde s kufríkom, kde má, ja neviem, oxytocín, šitie, mezokain, hej, a proste, áno, aj všetky tie možno, že homeopatika, bachové nejaké kvetové prípravky a tak ďalej, hej, že tam viem, že pôrodné asistentky vyslovene to majú len ako pre stav núdze, hej, ja neviem, ambulák a takéto veci, ale zároveň vlastne oni tam majú veľmi dobré napojenie vlastne na ten zdravotnícky systém, ktorý podporuje tie domáce pôrody, pokiaľ je tá žena ako nízkoriziková, hej, ale jednoducho nejakým spôsobom nešikanuje vlastne tie pôrodné asistentky, ale naopak proste je tam tá spolupráca, jednoducho, že ide im o spoločné dobro, by som povedala, hej, že ide im o spoločnú vec, že nie je to, že a ty si hej, a proste ženy majú rodiť v pôrodnici a ty proste si išla tam, ale naopak jednoducho presne tým, že tá žena si slobodne môže vybrať to miesto a tí zdravotníci to rešpektujú a zároveň ale sú ako keby, teraz sa tak poviem, takí ochranní anieli, ktorí tam tak možno, že z diaľky dozerajú, že keď tá sprievodkyňa alebo tá pôrodná asistentka pri pôrode spozoruje, zistí nejakú nepravidelnosť, môže sa na toho aniela obrátiť, hej, a on ju proste nejde teraz ukameňovať a volať políciu a neviem čo. Čiže toto je jedna vec. A druhá vec, kto u nás na Slovensku, alebo kde je tam tá zodpovednosť, Lani? Keď ideš k pôrodu, hej, lebo o tom sa stále tak rozpráva. Ja tiež som bola, áno, pri pár domácich pôrodoch a viem, alebo rozprávame sa so ženou, že áno, tá zodpovednosť, ona sa slobodne rozhodla, že chce rodiť doma, ja som ju do toho vôbec nenútila, ona sa tak rozhodla, ale ja keď tam idem ako zdravotník, hoci nemám to zdravotnícke vybavenie, hej, stále tam cítim ako aj ja sama nejakú zodpovednosť, lebo proste bez toho sa to podľa mňa nedá robiť, že len tam prídem asi sa dať do kútika úplne, že a ja neviem, idem si čítať knižku, akože vieš, ako to myslím. A neviem teraz už, čo som chcela, ale proste tá zodpovednosť ma tam tak akože dobre, ale že otázka je, že či ťa tá zodpovednosť ako zväzuje. Áno, či to je... Lebo mňa nie, hej, ja takto ti poviem, ja cítim samozrejme, že zodpovednosť, hej, že no akože sa nedá úplne robiť, že tralala. Ale je to naozaj akože tenký lát, a to všetci vieme,
A v podstate Jasne. ja musím povedať, že pri domácich pôrodoch, podľa VHO takto, a potom poviem ja svoju skúsenosť, Mhm. 10% žien potrebuje pomoc, ako keby po domácom pôrode, že potrebuje ako keby zdravotnícke, sa presunúť do pôrodnice a zdravotnícke ako keby Intervenciu nejakú. intervenciu, ďakujem ti. Presne. Mhm. Čiže potrebuje toto. A ja musím povedať, že tiež momentálne som robila štatistiku, inak trošku si ma Áno. ty kopla, bože žena, lebo ja som vedela, že sa vidím a ja som včera proste, predvčerom to bolo, tak som večer ešte akože tie dáta dávala dohromady. Ja som si robila štatistiku 2020, 2021 a 2022, čiže 3 roky. Za 3 roky to bolo 101 žien, čo som bola pri pôrodoch. Samozrejme, že pripravovala som viacej a niekedy sa stane, že sa nestretneme proste pri pôrode. Ale 101 žien, ktoré boli. A naozaj musím povedať, že percentuálne sa približujem tiež k tomu, lebo 7% žien muselo ísť do pôrodnice. Z toho 6 v rámci pôrodu a 1 po pôrode. Lebo tam nevyšla proste placenta celá. A z tých 6 vlastne za tie 3 roky boli len 2 císarské rézy. Tak to som akože, musím povedať, že s touto štatistikou a s týmito dátami sa chystám výsť von. Bude to v podstate, asi to dám na Facebook. Keby niekto chcel, ja mu to veľmi rada ponúknem do nejaké diplomovky, do niečo, čo to môže kde to môže použiť, lebo naozaj som to robila už detálne, preto sú to tie 3 roky, lebo predtým, priznám sa, nebola som úplne taká, že som si všetko zapisovala. Mhm. Je to veľmi pekné naozaj, že tie čísla proste nepustia, že ako to je, hej, že naozaj, keď sa ma pýta niekto, no ale tak šitie, koľko muselo byť šitia, hej, lebo koľko šitia je v pôrodnici, nechcem to úplne porovnať, lebo tam je to trošku inak, že kam aj ten jeden steh sa niekedy dá, akože tak sa povie, ale u mňa to bolo len 20% žien, muselo vlastne ísť na šitie. A to nerobím ja samozrejme v domácich podmienkach. Áno, áno, jasné. Ani keby som to vedela, tak to nerobím, proste mi to príde barbarské. Ja si myslím, že žena, keď už... Dá sa aj inak pomôcť. No nemala by cítiť bolesť, vieš, to akože nech sa to opícha pekne proste. Jasné. A nech nemá ako keby druhý pôrod, však niektorí majú z tohto normálne. Čiže naozaj tie výsledky sú úplne zaujímavé. Je pravda, že mne vyšlo, že ma kontaktujú väčšinou druho- a treťorodičky, ale máme prvorodičky. A je pravda, že z tých žien, ktoré išli do tej pôrodnice, tak väčšinou to boli prvorodičky. Že tam v podstate z tých 7 žien, tak 6 bolo prvorodičiek. Je to tak. No, ako... Ono niekedy, ja to tak tiež vnímam, že, lebo ja som napríklad tiež uvažovala pri svojom prvom pôrode, v roku 2011 som porodila vlastne prvého syna a tiež som sa tam pohrala s myšlienkou porodiť doma, lebo už som v podstate mala okolo seba zo pár žien, ktoré takto porodili a mne sa tá myšlienka pozdávala. Ale presne, vieš, ono je to vždycky, vy tvoríte pár, hej, čiže aj muž, aj žena. Nehovorím, že žena sa nemôže rozhodnúť bez muža, ale malo by to byť také spoločné rozhodnutie, lebo aj ten muž tam cíti častokrát proste určitú zodpovednosť a keby tam on mal byť nejaký prvok, ktorý nebude súhlasiť a bude sa tam vytvárať taká tá nedobrá energia, hej, tak môže to možno, že aj na tú ženu vplývať nejakým spôsobom a celé to partnerstvo potom proste sú prepojené nádoby, hej, alebo ako by som to nazvala. A nevedela som presne, vtedy ešte nebola tu taká nejaká pomoc, alebo tie osoby, hej, som nevedela o nich, hej. To sa naozaj až postupne, vlastne to je možno, že posledných 15 rokov, že je to relatívne mladé, hej, čo to takto vlastne na Slovensku sa postupne otvára alebo rozvíja. Aj tie ženy vlastne, hej, možno, že by sme mohli, keby bola taká štatistika presne, že by sa zobrali tu sprievodkyne z východu, zo západu, zo stredu, hej, a naozaj urobila sa taká štatistika. Saška Kešeľová, ona vlastne spísala takú knižku, to možno poznáš, Rodili sme doma a potom aj my sme sa narodili doma. Čiže tam je aspoň zhruba zo pár tých pôrodných príbehov, hej, ale tých je už samozrejme, to by bolo úžasné vedieť, že koľko ich je presne za tých možno, že 15 rokov, čo sa vie, hej. Inak moja kamarátka jedna najlepšia,
ona sa neplánovane, ona bola druhorodená a neplánovane sa narodila doma. To bol rok 1980, december. Takže, ale to akože dobre, to by sme do štatistiky nebrali, hej, vyslovene len, dajme tomu, Ale počkej, ty vieš zistiť, že ale to, koľko detí sa narodilo a síce, doma. hej, jasné, dá sa, ale To vieš, vyslovene myslím tak, akože plánovanie. Toto bolo také, že neplánované, ale keby sme napríklad brali, no dajme tomu, no aj neplánovať by sa teoreticky mohli do toho nejakým spôsobom zapojiť, lebo keď už sú to tie domáce pôrody. Ja som zo do okolností teraz tiež jednu takú ženu spoznala, čo mala proste strach z pôrodu, normálne uvažovala o cisárskom reze a mala z toho naozaj strach a proste neplánovane porodila doma. A ona si vstúpila len do takej sily, že ona druhé dieťatko už plánovane porodila doma. Lebo už si nevedela predstaviť, hej, ako jasné, určite si tam tiež prechádzala tým sebarozvojom, spracovala si rôzne témy a tiež vidím na tých ženách, čo sa rozhodujú pre domáci pôrod, že je to taká veľká taká cesta ich seba poznania, aj seba rozvoja, hej. Ako vždycky si myslím, že by tam mala byť pokora, hej, určitým spôsobom, lebo jednoducho neísť len ako keby tak bezhlavo do toho domáceho pôrodu, ale naozaj jednoducho tu prijať tam aj tú svoju zodpovednosť za to všetko a to musí ísť potom podľa mňa tak viacej do hĺbky. To sa nedá proste niekde na povrchu, lebo to sa ti tam potom presne pri pôrode A ukáže. rátať aj s tým, že to môže byť inak. Vieš, že Áno, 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 jasné, presne. že Presne. urobme všetko preto, aby to bolo doma, Tak. ale pokiaľ, vieš, pri porode väčšinou to nebýva tak, že všetko super a odrazu zlé, hej, že už máš nejaké indikácie Mm. na to, že už to začína sa zadrhávať. Vieš, už tam niečo Mm. je. Ja môžem niečo spraviť, nejakú techniku, aby bolo lepšie a buď sa to napraví a akože OK, môžem to pustiť z hlavy, alebo to nepôjde a potom už je presne na tom, že no, ale akože dokedy čakať, ale že ako je to vážne a že na ten odchod do tej pôrodnice musí byť tá žena ako keby nachystaná, že aj táto možnosť je. Moje ženy musí mať zbalený kufor do pôrodnice. Ja to tam proste tak mám. Lebo Jasné. pre istotu, lebo keď potom treba, tak aby sme nehľadali veci a proste ideme, hej. Ale samozrejme, že robíme všetko preto, aby sa to udialo doma. Ale niekedy ja mám pocit, že vieš, že my vieme, čo chceme, ale nikto sa úplne nepýta aj toho dieťaťa, že aký je jeho názor, hej, že niektoré deti si vedia tak akože, že asi sa nechcú úplne narodiť doma, neviem. Tak to tak cítim, vieš, že nech robím, čo robím, tak nejde to. Hej. Ten jeden prípad, vlastne z tých dvoch, čo boli císarským rezom, tak jeden bolo, že veľmi dlho otečná plodová voda a tam nebolo o čom, tam nenabehli kontrakcie, takže tam sa nerozbehol pôrod. A druhé naozaj, že sme robili všetko možné a proste nešlo to. A to už potom ja nemôžem do toho vstupovať, že som nejaké, že ego, vieš, že za všetko aj teraz neviem do čoho ísť, že už si priznať, že už som urobila všetko, čo som mohla, aj ona urobila všetko, čo mohla a teraz je ešte stále bezpečný čas odísť do tej pôrodnice. Tak. Nie tlačiť na pilu, lebo potom takto to není v poriadku, ale že teraz je proste ten čas sa zbaliť a ísť. Niekedy je ťažké pre tie ženy to prijať. Ako viem, že to je veľmi ťažké prijať, že to koľko veľa urobila a teraz fakt sa musí akože zbaliť, že fakt mám ísť do tej pôrodnice, že no, samozrejme, že áno, že od toho tu máme zdravotníkov, lebo poskytujú starostlivosť proste o ženu a zasa ja si ich v tomto vážim, hej. A zasa na druhej strane ich trošku aj ľutujem, že oni dostanú ženu a úplne nedostanú úplne informácie k tomu, vieš, že koľko, ako to bolo a tak, lebo ženy sa často povedať, že rodili doma, lebo hneď budú udené, bum, nálepky, že no to je nejaká taká, vieš, že no, takže to mi je tak ľúto, vieš, že bola som pri pôrode, kde som volala sanitku a zase som im akože všetko povedala, ako keby, že čo tomu predchádzalo, prečo som vlastne ich volala a prečo potrebujem, že ich pomoc a kde sme, hej, aby mali dostatočné informácie, aby vedeli, z čoho vychádzať, vieš, a ja by som, keď po niekom preberem robotu, tak chcem vedieť, že OK, že čo dovtedy bolo urobené, čo sa udialo, aby som ja vedela sa na to napojiť, lebo to je potom hrozné, akože aj pre nich asi. Len ten strach toho, že ťa odsúdia, je často väčší.
a tie áno, ženy to nechcú, vieš, povedať. A je to, presne. A to je kontraproduktívne. To je presne ako keď si napríklad porodné asistentky odovzdávajú proste službu. Hej, a jednoducho príde, ja neviem, do nočnej porodná asistentka alebo sestra, to je jedno, na hociakom oddelení a jednoducho prechádzajú si, máme tu takú ženu, taký prípad, toto, hej, a jednoducho, aby tam tá starostlivosť plynule pokračovala. Aby to nebolo presne, že tí, ako ty hovoríš, ešte tí iná, záchranári ešte, alebo niekto zrazu majú úplne ako keby novú situáciu a nevedia. Ale presne ako hovoríš, že keby vedeli, toto sa už udialo a toto toľko trvalo a tak ďalej, podľa mňa to sú také, také informácie pre nich užitočné, že oni by proste oveľa, možno, že bez menšieho stresu, hej, a jednoducho v kratšom čase vedeli reagovať a poskytnúť lenže pomoc. musia to, vieš, musia byť Hej. trošku empatické to počúvať. Niekedy prídeš do porodnice a teraz Mhm. naváža sa, vieš, niekto Áno. do ženy, že no ale teraz sme vám dobrí, no nač, tak ale Hej. Mhm. vieš, že náloží jej, ona už fakt má, že dosť. Ja som Mhm. zažila taký prípad a tam taký akože ten hlavnejší doktor naozaj povedal, že my sme tu od toho, aby sme pomáhali. Proste pán kolega, to si necháme na inokedy, tieto reči. Dobre, teraz Mhm. proste ideme pracovať. A to je Mhm. presne to, že čo by som ja očakávala, lebo Mhm. asi by som takto reagovala ja, ale akože toto je asi téma, že na dlho, vieš, Áno, že áno, čo, určite, hej. ako, že by sa tu, vieš, my už že riešime, akože, no, Áno. som vďačná, že tu máme zdravotnú starostlivosť zasa. Mhm. Že, Mňa ešte len zaujalo vlastne aj ty v rámci svojej takej starostlivosti o tehotné ženy ponúkaš vlastne terapiu VACU. To je vlastne terapia vo vode a ja som videla aj také krátke video, čo si mi poslala. A skús nám ty tak ešte povedať možno, že čo to pre teba znamená a čo to vlastne dáva tej klientke, lebo zase nemusí to byť len tehotná žena, na áno. vodcu terapiu môže prísť hocikto a VACU možno, že to nám povedz je aj nejaké také nejaké obmedzenia, že ja neviem, či môže VACU absolvovať aj dieťa, alebo či tam sú nejaké zdravotné kontraindikácie a tak ďalej, že um, pre koho to je a tak, no. Jejda. To som si mala nejaký plagatík pripraviť ze fotky, lebo ono, keď takto budem o tom rozprávať, tak Mhm, obraz nebudú mať ľudia, ale asi si mhm, nájdú VACU 2TV, VACU. Teraz robíme na stránke VACU.sk, robí sa mhm, vlastne také krátke videjka sa robia, aby ľudia mhm, mali proste, že ako to vyzerá. Ja tam pracujem akurát s tehotnou vo vode a môj muž, musím sa priznať, že ten sa tomu venuje 10 rokov, ja 4 roky, takže ja som ešte stále taký ešte študentík. A on je vlastne prvý certifikovaný VACU terapeut na mhm, Slovensku. Takže v tomto ho ja musím trošku poslúchať, čo mi hovorí a čo mi dohovára. No ale takto, VACU je vlastne terapia, to je vlastne, Kde to vzniklo? Kde to vzniklo, Leni? vieš čo, VACU je vlastne takto, aby sme sa, VACU, že je water shiatsu, čiže to Aha, je OK. shiatsu vo vode. To je shiatsu vo Mhm, vode, čiže shiatsu máš Japonsko, ale VACU vzniklo v Amerike. mhm, Asi históriu trošku vynechám. mhm, V Čechách je to veľmi pekne rozbehnuté, tam naozaj majú aj dosť veľa bazénov, pretože aby som pracovala vo vode s klientom, tak ja potrebujem vodu, ktorá má takých 34 stupňov. Čiže naozaj by bola teplá a aby sa tie svaly uvoľnili, aby sa to telo uvoľnilo. áno. A je dôležité, že vlastne ja som ten človek, ktorý pracuje s tým človekom, s tým môjim klientom vo vode, ale Sú on tam je ešte, prepáč, nejaké obmedzenia ako bazénu, že aký veľký bazén to musí byť? Alebo... vieš čo, ja som už videla No. všeličo, že robili naozaj v úplne malinkých bazénoch. Ide o tú teplotu. Že v Mhm, studenej OK. vode sa človek nikdy neuvoľní, vieš. Čiže to Mhm, je to, že my naozaj, my by sme chceli s mužom vybudovať bazén, v ktorom budeme pracovať, ktoré bude také VACU centrum. A na tom už akože tak naozaj, že teraz veľmi pracujeme. Aj na tej osvete, lebo toto to není.
A je to krásna terapia v podstate pre všetkých, ale vieš, tým, že trvá vlastne nejakých 50 minút až hodinu, tak môže aj dlhšie, ale väčšinou som hodinu vo vode s tým klientom, tak ten klient nič nerobí. Čiže úplne pre malinké deti je to náročné vydržať vlastne nič nerobiť, vieš. No oni sa, vieš, pozerajú a tak. Ale v podstate je to aj pre deti, ktoré to zvládnu. Môj muž mal klientku z DMO, s ktorou pracoval a veľmi jej to pomáhalo uvoľňovať spazmy. To dievčatko naozaj v noci sa dobre vyspalo. Ja sa priznám, že ja som bola v tomto dosť taký skeptik. Vieš, on ti chodil na tie váco kurzy a ja som bola taká, že čo to je? Lebo to keď vidíš vlastne z vrchu, tak v tej vode sa úplne moc veľa nedeje. Tam vlastne tak to poviem tak, ťahajú človeka po vode, ty si vodorovne, lebo na nohách máš také flotre, čiže ty nie si, vieš, ty si proste takto pekne, drží ti hlavu nad vodou, vacuje nad vodou. Potom sú iné techniky, ktoré sú aj pod vodou, pekné, ale my pracujeme nad vodou a vlastne on to tam ťahá po vode, trošku ti také rozhýbava telo, naťahuje, hej, do jednej strany, do druhej. A mi sa to zdalo také, že čo ja viem, pokiaľ som to ja sama nevyskúšala, taký neveriaci Tomáš, vieš, že no dobre, lebo musí to na mne skúšal, ale to naozaj potrebuješ podmienky také, že teplá voda, ticho, žiadne bubliny v bazéne, nikto ti tam, vieš, nečlapká, čiže naozaj potrebujete bazén pre seba. A on ma vždy niekde zobral do nejakého verejného bazéna, tam vymáchal, učil sa na mne, vieš, a to úplne nebolo ono. A potom som zažila vacu vlastne v Maďarsku, u jedných, teda ktorí naozaj boli už ako vysoký stupeň. A ja som, keď skončil to session, tak ma tak akože uzemnil a ja som tak čakala na opretá o stenu bazéna. Ja som otvorila oči a ja som mala úplne, že pocit aj emóciu také ľahkosti bytia, takej. No veľmi ťažko sa to opisuje, pretože ty v tej vode máš trošku pocit akože takého prednatálu. Ženy to opisujú, že ako keby boli v maminom brúšku, že bezpečie, lebo ja ich držím. Pracujem s tým telom, samozrejme, že ich naťahujem. Je to krásna inak fyzioterapia. Chodí ku mne jedna fyzioterapeutka zlatá a ona že len, ale ty urobíš čisté fyzio, toto je. Ale ja to tak úplne nevnímam. Lebo ja mám rada, keď je tam prepojenie aj iných vecí, hej? Že má ten pocit naozaj takej ľahkosti bytia. No neviem úplne to opísať. Ťažko sa to inak opisuje. Vždy obdivujem všetkých, ktorí o tomto tak vedia rozprávať. Ale ja s tými tehotnými, tak to ti poviem. Lebo naozaj 90% mojich klientov sú tehotné. A vždy im poviem, že pozri, vyskúšaj, dojdi ku mne, uvidíme, či ti to sadne. Väčšinou to veľmi sedí, pretože v tej vode si zober, že keď si v 8. mesiaci, už sa ťa v podstate nikto nechce ani dotknúť. Nejaký masáže, fyzio, že taký už tým bruchom, no to už je nebezpečné. A ja v tej vode v podstate nerobím nejaké prevraty. Ja tam robím úplne jemnú prácu a ona s tým, že keď je tehotná a čím väčšie tehotenstvo, tým väčšia záťaž, je prehnutá, má hodne ako tlak na kríže, brúško takto a v tej vode má pocit, že je vyrovnaná, vieš, že je proste, že odľahčená. Ona vôbec necítite ťažké, no. Ona vždy po hodine so mnou vo vode, potom ide z bazéna a hovorí, že Pane Bože, ja teraz mám zase naspäť 4 kilá, hej, ale v tej vode to vôbec necítiš a máš pocit, že si veľmi aj ako keby, že obratná, vieš, že si taká podľa toho, že kam ma pustíš. Ide o to, že ako sa ty dokážeš uvoľniť a zároveň poviem tak, že ja si trošku načítam to telo. Je to veľmi intimný kontakt. Ja som v plavkách, ty si v plavkách. Vlastne, že medzi nami není príliš čo, hej? Nejaké, že by som si držala. Samozrejme, že ja sa ťa nikdy nedotýkam tam, kde... Jasné. Hej? Ale už je vidieť, že ako sa ty dokážeš trošku odovzdať. Ako ty máš ku mne dôveru a ja už si to tak trošku čítam, vieš, že a za ďalšie vy ste tam na mňa dvaja. Ja v podstate ako terapiu robím aj tomu,
Robíme tomu bábätku, ono tam je, hej, a snažím sa prepojiť, ak sa mi to dá, hej, niekedy príde žena a povie mi, že vieš čo, ja si to len chcem užiť, že ja teraz nechcem túto riešiť tehotenstvo, ale niekedy je fajn prepojiť tú ženu naspäť k tomu bábätku, lebo ono reaguje v tej vode, vieš. Niektorí si tak pospinkajú, niektorí sú fakt, že máme jedno vácu bábätko, ktoré naozaj žena chodila, že veľmi často a bol to potom inak akože pekný pôrod. Nemôžem povedať, že keď budeš chodiť na vacu, budeš mať pekný pôrod, ale v tomto prípade to úplne ako sedelo, hej? Že to bolo fajn. A myslím si, že to výborná technika na uvoľnenie mysle. Vieš, my sme stále v hlave, my stále niečo riešime. Ja som asi tiež trošku ten typ a mne to veľmi pomáhať naozaj, že vypnúť, lebo tam máš pocit bezťaže. A muži zase to opisujú, že ako keby mali pocit, že sú niekde vo vesmíre, vieš, že tak lietajú, že to vládaš, vieš, zemskú príťažnosť, ale je to fajn ako z hľadiska toho tela, že sa pracuje naozaj v podstate pekne so svalom. A ja vlastne nemusím robiť príliš veľa, ja by som sa veľmi natrapila na suchu, však ja robím nejaké, vieš, niečo telom, rebozo, hej, pracujem. A to je akože dosť náročné. Toto keby som mala, že 6 ľudí, tak odpadnem. Ale v tej vode vlastne, tá voda to za mňa robí, vieš? Že pošlem po tej vode vlastne toho človeka, tú nohu, on sa mi potom zase vráti, že to veľmi v ľahkosti. Ja vôbec nejdem, že do nejakého silového. Ja keby som bola napnutá, tak ten človek to cíti. Čiže aj ja ako terapeut, keď idem robiť vácu, musím byť uvoľnená, musím byť úplne že v pohode. A potom to tak aj vyzerá, vieš. A naozaj tí ľudia dobre spia, riešia ja neviem, aj psychické možno veci, že sa mi uľaví, majú pocit, že ich niekto, už aj to, že si ich držím, hej, často sa tam aj emócie vyplavia. Ja neviem úplne čo, hej, ja sa ich nepýtam potom, že čo toto, tamtoto. Len to nechám, je to prijaté, vieš. Čiže, no trošku ťažko sa to asi opisuje, no. Akože nie, ako veľmi pekne, ja si to viem živo predstaviť, pretože ja som plávala a ešte, no keď sa to rozbehne, tak aj budem ďalej plávať s tehotnými. My tu máme tiež taký bazén so slanou vodou, kde je vlastne teplá voda a my sme vždycky na konci robili presne to, že ja som vlastne tie ženy položila akože takto na seba, pod nohy som im dala tú špagetu, čiže presne boli v tej... A ja som ich takto vozila po bazéne, čiže ja som im de facto robila tak, možno neviem, hej, také len jemné, ako keby, ani nie, že vacu, hej, to ja len teraz len tak srandujem, ale v podstate tiež som ich tak ako keby ťahala, hej. A presne to malo byť o tom, aby keď sme teda sa už ponaťahovali, trošku si poplávali, aby sa to telo úplne na konci tak zrelaxovalo. A keď si rozprávala presne o tej ťaži, tak presne tie ženy, keď vychádzali z toho bazéna, tak si hovorili, bože, ja som zabudla, že presne, že aká som už, že koľko ja nesiem vlastne toho na presne, sebe. Presne, váhy. A ešte musím povedať len jeden taký rýchly príklad. Moja tehotná mala veľké tetovanie, tuto pod vlastne na hrudníku pod prsníkom. Akože fakt veľké. Prvé tehotenstvo to nemala, až druhé. A odrazu, jak rastlo to brúško, ona ani nemohla dýchať, vieš, ona mala fakt, že veľké bolesti. A že vieš čo, no musíš ísť fyzioterapeutke, akože toto ja už neviem, ako uvoľniť. No a vlastne nakoniec to bolo tak, že ja som komunikovala aj s tou fyzioterapeutkou, že jeden týždeň chodila na fyzio a jeden týždeň chodila ko mne na vacu. Že sme to takto striedali, aby ona mohla dojsť do toho pôrodu v pohode. Chápeš? Bez bolesti, lebo tehotenstvo proste zväčšujúce brúško by nemalo ženu boleť, vieš. Ja vidím, že ako sú posťahované, že oni často ani, tie ženy prídu, oni poriadne ani nedýchajú, vieš. A v tej vode sa spomalí dých a ja im pekne tie medzirebra trošku akože ponaťahuje, hej, že to, čo potrebuje, aby to dieťa sa tam pekne vlastne vsunulo. Tak ako by sme si predstavovali, že by malo ísť potom, vieš. Čiže no, je to strašne pekná práca, baví ma to naozaj čím ďalej, tým viac, ale je za tým naozaj veľa, veľa vzdelávania. Akože prácu nedosiahneš len tak, že nech sa páči, ale naozaj to bol dôvod, prečo som išla na fyzioterapiu. Lebo tam bola podmienka, že musíš mať anatómiu 100 hodín, neviem čo, proste celkom dosť veľa vecí a potom som si povedala, že no to už celkom akože súvisí veľmi s telom a pre mňa
tiež dôležité pochopiť to z tej druhej strany, tak už som teraz na fyzioterapii, vieš. Mm. Čiže to máš krásne prepojené, Leni. A presne vlastne si mi to aj tak nahrala, že ono áno, sa hovorí, že pri pôrode je všetko v hlave, ale zase pôrod je neskutočne fyzická, telesná skúsenosť. Áno. Čiže podľa mňa jednoducho presne v tom tehotenstve by to malo byť také vyvážené, že tá práca s telom a tá práca s duchom, hej, alebo s tou psychikou, ja neviem, hej. A podľa mňa, keď toto ako keby sa ženám dostane, alebo naskočia na to, hej, že sa budú venovať aj tomu, tak jednoducho potom, pokiaľ ešte tam ideálne, keď majú pri porode niekoho rešpektujúceho, tak si myslím, že potom tie pôrody ako môžu úplne inak vyzerať, hej. Pokiaľ si to samozrejme to dieťatko nevyberie, že chce inak, hej, alebo tam nie sú nejaké ešte veci, o ktorých proste možno ani tá sama žena nevie, hej, že tam niekde je niečo také, čo ešte niečo tam brzdí, alebo ja neviem, hej, však stávajú sa veci, ale týmto by sme Hej, vlastne mohli ženy aj pozvať, kľudne by sme ich mohli pozvať len ešte možno, že na čokoľvek, čomu sa ty venuješ, kľudne proste pozdieľaj, čo teraz ešte také chystáš, alebo kde by ťa mohli zažiť a tak, no. jejda, vieš čo, no. No, Ja sa snažím práve, že ma teraz toho trošku menej, než menej. Mhm. lebo no nedá sa aj študovať diaľkovo školu. Teraz už Mhm. idem na prax, v podstate už pomaly o týždeň, o dva. Začína mi prax po zariadeniach. Do toho mám školu po porodnej duli. Tam ma nájdu určite. Mhm. A Dobre. tam ma nájdu Vacu, bohužiaľ teraz tým, že ja mám k dispozícii len piatky bazén, tak a piatky mi dali prax, tak to budem musieť nejak vymysleť. Mhm. Musím rýchlo postavať ten bazén proste, no. Už svoj, vieš. Držíme palce, hej. Ešte ukázala by som ti tu za domom mám jamu, kde bude ten Mhm. bazén. A už sú sprchy urobené, prezliekareň tak, ale vlastne no, Mhm. tým, že budúci rok by sa to mohlo rozbehnúť. Ja si myslím, že na niektoré veci naozaj treba čas, že treba im nechať Určite. aj v sebe, že teda aké sú priority a ja mám rodinu, ktorá je moja Mhm. topka, moje najdôležitejšie, kde dávam energiu. Ja mám 3 deti a ešte nie sú to dospelí ľudia, Jasné. takže takto by som povedala, vždy to budú moje deti, asi aj keď budú dospelí, Mhm. ale myslím si, že tam ja chcem dávať tú moju energiu asi najviac, lebo naozaj oni žijú s mamou a ešte budú žiť, ktorá od ich malička vždy sprevádzala k pôrodom. Čiže musím povedať, že mne sa moja rodina veľmi prispôsobovala. Mhm. Si nemôžem len tak zmysleť, že idem teraz na dovolenku, keď mám tam ženy Mhm. pôrodu. Moja pohotovosť naozaj limituje našu rodinu. Uh, ale mám strašne dobrého muža, ktorý verí mojej práci a ma podporuje. Ako bez Mhm. neho to by sa nedalo proste, že bez takej podpory, vieš, lebo naozaj ja som mu zavolala, idem k pôrodu, teraz ty máš dieťa celkom ešte buď škôlkarské alebo malé a proste prídi domov, hej, lebo ja musím ísť k pôrodu, teraz hneď, je to tretia rodička, bude rýchlo rodiť, čiže to muselo byť, že ťuk, ťuk, ťuk. A jak takisto, vieš, hovorím, že škrkneš zápalku, kým dohorí a sedím v aute, vieš, proste. Ja už mám nachystané veci pri posteli, že to Áno. si nevie úplne človek predstaviť, aký to je život. Ja na Mhm. dovolenke dávam naozaj preč od seba mobil a nechcem ho vidieť 2 týždne, alebo berem si viacej voľna, aby som bola ja ako psychická podpora tej ženy, aby som nebola ja toto, hej, že Áno, áno. zničená, čiže ja si musím tiež na to dávať pozor, lebo niekedy sú naozaj náročné tie pôrody a aj dlhé. Ale ja v podstate ten mobil mám stále pri sebe, keď som v pohotovosti. Musím kedykoľvek Mhm. zdvihnúť, či sú rodinné oslavy, či bola 40-ka môjho muža a ja som išla, proste odišla som k tomu pôrodu. Ja som to Mhm. zvažovala. Nebol to úplne pôrod, ktorý som mala ja viesť, bola tam Mhm. dula, ale cítila som, ona mi povedala, že nie si úplne istá, či to je v poriadku a Mhm. ja zase neviem, je to moja priateľka a som si povedala, že OK, že idem k tomu proste. Som povedala hosťom, neviem, koľko tam bolo ľudí, 25 Mhm. alebo tak, že proste ja musím ísť. Ja musím ísť. Jasné. Toto nie je len práce, je to naozaj nejaké také Mhm. poslanie.
Musíš Tak. to mať v srdce. Inak by si na tej oslave asi zostala a asi by nikam nešla. Ale ja to mám inak. Ja tým fakt žijem. Ako hovoríš, že bez tej podpory proste by to bolo veľmi náročné, lebo ja vidím okolo seba, hej, ženy, ktoré sprevádzajú alebo sprevádzali k pôrodom a mnohým sa proste rozpadli partnerstva, hej, lebo naozaj tam, pokiaľ to nie je nejakým spôsobom, ani nie, že vykomunikované, hej, ale tam jednoducho tá žena potrebuje určite aj to partnerstvo nejakým spôsobom živiť, hej, ako tam to treba proste vyvážiť a pokiaľ tá žena dáva, ja neviem, 90%, hej, tým ženám a dajme tomu 10% svojim deťom a partnerovi už neostane nič, tak jednoducho, to sa podľa mňa, to nie je ako dlhodobo udržateľné, hej. Tam podľa mňa aj ty určite potrebuješ proste s tým svojim mužom a zase vás možno, že aj toto je super, že vás spája aj to vácu napríklad už teraz, hej, že... No teraz áno, vieš čo, no nie, že teraz áno, je to nové, lebo v podstate my sme nikdy, on je úplne iný štýl, hej, on je ITčkár, to preto mám tú štatistiku, hej, svoju, lebo ja som v živote toto by ma nenapadlo. On je tá štatistika, on je ten, kto toto má pod palcom, alebo má na mňa takýto dobrý vplyv, aj, to nešla. Ale my sa stretávame v piatky v bazéne na Vacu a napriek tomu, že vieš, my sme ticho, tam nemôžeme rozprávať. On má svojho klienta, ja mám svojho. Máme tak rozdelený bazén, vieš, to je moja polovica, toto je tvoja polovica, do nej mi nechoď. Ale už len ten očný kontakt, už len to, že sme spolu, že sa spolu aj vzdelávame, že pôjdeme teraz v marci vlastne na jedno také veľké vzdelávanie, pod vodou sa učiť, ako pracovať do Belgicka, tak áno, tak to je odrazu taká podobná téma. On a každý sme iní ešte v tom, vieš, že keď ide k nemu a ku mne a ja viem, ako on pracuje, ja sa priznám, že ja som taká viacej intuitívna, ja nemám rada moc choreografie, hej. A on je zase úžasný v tom, že on má tú choreografiu úplne v hlave. On ide, hej. On vie do toho vložiť samozrejme aj to, ale on to má precízne. Hej. Ja som niekedy taká, že vieš, taká žena, díky Bohu, vieš. Áno, áno. Že nemám to jak ten chlap. A takto, to je super, že sa tak doplňame. Vieš, ja by som chcela mať niečo z neho, on by niečo chcel mať zo mňa, ale takto je to dobre, keď každý máme svoje. To je super, hej, že sa tak doplňate, no. Dobre. Takto, ale človek nikdy nevie, vieš, že proste teraz sme tu a teraz, ja som veľmi šťastná, spokojná, ako žijem, že robím naozaj to, čo ma baví, že vzdelávam. Ja som vďačná, že som ťa spoznala, že to bolo úplne keď magnety prídu k sebe. Tak. Vďačná aj za to, že sme si teraz takto porozprávali a možno, že to niekomu niečo prinesie, že nejaké otázky. Áno. Nakopnutie do niečoho k niečomu. Možno, alebo len zamyslenie, čo ja viem. Alebo sa niekto naštve, že a tieto dve, čo to tu rozprávajú za tie domácej porody. Ale ja si myslím, že asi taký človek to nedopozerá do konca. Takže aj takému ja prajem. A ty si vlastne teraz len krásne takú záverečnú vlastne reč povedala, lebo ja som ešte tak chcela, že tak povedz nám ešte pár slov na záver, čo by si chcela akože odkázať a ty si to už vlastne, ty už vlastne čítaš mi myšlienky, že už ideš. Takže sa vlastne týmto aj pomaličky lúčime z nášho výživného rozhovoru. Ja som len veľmi rada, že si prijala moje pozvanie. Veľmi si tu vážim a teším sa, keď sa stretneme naživo, keď prídem pozrieť tvoj domček, tvoj bazén a ste srdečne pozvaní vlastne aj vy ostatní a aspoň minimálne na tú stránku vacu.sk, ktorá bude čoskoro spojaznená, keďže Lenkin muž je veľmi šikovný ajťák. Takže tak, no, tešíme sa, Leni, a opäť možno niekedy, možno, že za rok, za dva, alebo možno, že aj skôr si dáme nejaké opáčko, že si zopakujeme podcast a uvidíme, že kde sa naše životy posunuli ďalej, lebo to je také pekné sledovať. Možno, že budeš mať ďalšiu štatistiku za rok 2023. No, to je. Takže dobre, tak toľko na dnes. Moje meno je Eva Sokirková, ja som sa vlastne nepredstavila, ale tak sa na záver predstavujem a nájdete ma na www.cestazrodenia.sk. Takže
Pozdravujeme a ešte prajeme krásny deň A ja, všetkým. a ja všetkých pozdravujem Všetkým. s láskou. Krásny Ahojte. deň.